je odciest viedlo na miesta, ktoré ešte nikdy... Detičky, to bol tak zbožný človek, tento Ján Pavol. Ja som ho videla na omši, tu nedaleko v Šaštine, v 95. A on sa stále modlil? Hej, prestaň. Stále, moja zlatá, stále. Preto ho vyhlásili aj za svätého. Kde sa osobne stretol s kráľovnou Alžbetou II, hlavou anglikánskej cirkvi. Teta, ja mám trošku chuť na tie koláčiky. Máte ešte trošku? Mám, donesiem. Ďakujem. Aby sa pápež viac chránil, začal používať papamobil. Hej, čo robíš? Sme kúkať votrelca. Nie toto. Fuj, to nie. To je ten votrelec, čo mi vyliezol z brucha. Fuj, ten je odporný. A to je zase čo? To je jeho krev. Obsahuje kyselinu sírovou a dokáže se proleptat přes 3 patra té vesmírné lodi. Nech sa ti páči. Ďakujem, mamo. Co? A ty? Pane Bože, čo to je za obludu diabolskú? To je iný program. Prepin to naspäť. Cítim s vámi.